Najpredávanejšou sačkovou polievkou na slovenskom trhu je francúzska polievka. Údajne sa každých 5 minút predá jedna. Tento dehydrovaný výrobok vymysleli vo vtedajšom závode Karpatia, dnes Nestlé Prievidza, pred viac ako 50 rokmi. Za jeho receptúrou stojí Darina Matiášová, ktorá s týmto potravinárskym závodom spojila celý svoj profesný život. To bola moja prvá samostatná úloha na vývojovom oddelení. Môj bývalý šéf odišiel na dlhšiu dovolenku s tým, že nám dal také zadanie, že teda riedku polievku, ale nie slepačiu, nie hovädziu, také sme už mali. Takže takto sme sa potrápili a ujalo sa. A viac menej, nie len, že to bol impuls, že teda sa dobre predávala, ale vďaka tomu, že sa tak dobre predávala, tak si ľudia na Slovensku uvedomili, že dehydrované polievky majú budúcnosť. Úspech dehydrovaných polievok sa podpísal pod zámer postaviť novú polievkáreň a jej postupnú modernizáciu. Vtedy sme kreslili na holý papier a nakreslili sme, možno nie až takú automatizáciu, ale proste pekné linky, čisté, nadväzujúce na seba, tak čo sa s tou starou polievkárňou nedalo porovnávať. V roku 1992 Prievidzský potravinársky závod sprivatizovala spoločnosť Nestlé a plány nakreslené na papieri sa postupne začali naplňať. Nedávno firma investovala do modernizácie výrobných liniek 21 miliónov eur. Objem výroby stúpol. Za posledné 2 roky sme zvýšili objem výroby o zhruba 50%, čiže z predchádzajúcich 20 tisíc tón v súčasnosti vyrábame viac ako 30 tisíc tón. Hlavný teda objem, nárast objemu je v oblasti výroby bujonov. Závod v Prievidzi aktuálne zamestnáva 626 zamestnancov. Ich vekový priemer je 42 rokov. Závod v súčasnosti vyrába 677 výrobkov. Sme závod, ktorý hlavne exportuje. 90% objemu ide na export. Náš najväčší zákazník je francúzsky trh. A toto je výrobok, ktorý sa vyrába v najväčšom objeme u nás. Je to vyše 1000 tón, zhruba 3,5% nášho objemu. Receptúra bujónu je francúzska. V závode však majú aj vlastnú aplikačnú miestnosť, kde pracujú na vývoji nových receptúr alebo upravujú už existujúce. Tie množstvom výroby nezaostávajú za už spomínanou francúzskou polievkou. Sú to hlavne v rade polievok ešte napríklad taká slepačia polievka a potom v rade takých tých pochuťok, ktoré si môžem spraviť, voláme ich cestovinové pochuťky, tak je to napríklad kura na paprike. V Nestlé myslia aj na životné prostredie. Záväzkom firmy je mať do roku 2050 nulové emisie. Samozrejme je to ako dlhé obdobie, čiže máme aj nejaké medzikroky do roku 25 a do roku 30. Do roku 25 je cieľom zredukovať oproti roku 2018 emisie o 20% a do roku 30 o ďalších 50%. V posledných rokoch sa v závode výrazne znížila spotreba vody. Od roku 2016 došlo k prechodu na zelenú energiu, kedy 100% všetkej nakúpenej aj spotrebovanej energie pochádza z obnoviteľných zdrojov.